Po strasti plné cestě, rúbaniskami, dúfame, že sme na Jamnickom plese. A niekde... Dúfame, že sme na správnom. No. Jojo. Áno, ukáž sa. To je dôležitá výbava po bablovej lopatke, duškové jojo musí byť v povinnej výbave. Na každej zastávke. Výborné. Amerika. Pomodrej. Janko, to si dobrý vete orlov. Dneska ja mám štítko, mám ho rád. Opäť tu máme kanzíky. Jasné. Aké máš pocity z dnešného výletu? Záleží od toho, do ktorej čas, ale od tohto sedelka hore už úplne na chuja. Zase to vrátilo tam, kde to vždy býva. Aby ste videli, kde sme. A ty, Hanzi, aké máš pocity? Janko, úprimne, čo si to vravel na kriváň? Roztrhlo mi plúca. Babulko. Kam si išiel? Áno. A teraz pôjdeme, Janko, kam? Do teplej bani. Kokos. To je to celé zvedíš. A to ľudia ešte neviete, koľko sa skrýva v tej hmle. Ešte raz taký kopec. Tak. Daj duško na to. Hej, neupravené zazvuka, budem sa sťažovať. Počúvaj, žiadna lánovka nejde. Lavínové, dlhé, zlý sneh, zlé počasie, ale dali sme. Toxoplazmozov. Pred a navždy. Toxoplazmoza. Neomilne. Pôjdem skočiť na tých skalách. Nemá oškrete toto? Máš. Hej, no krvi úplne nie. To je červenka. Takto. Je to OK, Duško, však? Máme krče, keby sme nedostávali ešte, keby sme predstavovali 200 metrov a nie kilometr, dva.